Vítajte na kanáli Hrad hier, kde si dnes rozbalíme druhé rozšírenie spoločenskej hry Roleplayer s názvom Fins and Familiars. Za rozšírením stojí vydavateľstvo Thunder Lord Games. Pôvodnú hru s názvom Hrdina v kostce do češtiny lokalizovala spoločnosť Rex hry. Tí momentálne dokončujú lokalizáciu prvého rozšírenia Monster and Minions, ktoré na našom trhu nájdete pod názvom Bestiage. Tvorcom rozšírenia je Kid Matejka, ktorý okrem pôvodnej hry Roleplayer má na svojom konte aj hry Skulk Hollow alebo Bullfrogs. Rozšírenie okrem doplnkov už existujúcich komponentov, ako sú karty obchodu a príšer, umožňuje hru až v 5 hráčoch a prináša aj pár unikátnych noviniek. Naša verzia pochádza z Kickstarterovej kampane vo verzii Big Box, do ktorej by sa mal zmestiť celá pôvodná hra, ako aj obe rozšírenia. Je teda možné, že verzia, ktorá bude bežne dostupná v obchodoch, nebude obsahovať úplne všetko, čo si dnes ukážeme. Ako prvé, čo v krabici nájdeme, sú pravidlá. Tie zaberajú 11 strán a nájdete v nich zoznam komponentov, ako aj to, ako správne pripraviť hru pre rôzne počty hráčov a to, či už vlastníte obe alebo iba jedno toto rozšírenie. Nájdete tu aj prehľad pravidiel predstavených v prvom rozšírení, takže nie je potrebné pri hre listovať v 3 zošitoch pravidiel. Ďalej tu máme kartonové dosky postav, za ktoré hráči môžu hrať. Celkovo rozšírenie prináša 4 nové postavy. Tieto postavy sa líšia jednotlivými hodnotami vlastností, ako aj postihmi a bonusmi pre tieto vlastnosti. Na týchto kartonových doskách sa nachádzajú aj žetóny minci, slávy a zranenia, ktoré už boli do hry pridané v rámci prvého rozšírenia. Ďalším kartonovým komponentom sú dosky zvieracích spoločníkov, ktoré predstavujú jednu z hlavných noviniek tohto rozšírenia. Celkovo sa v Kickstarterovej verzii nachádza 15 týchto zvieracích spoločníkov. Každý z nich hráčovi pridáva miesto na 3 kocky a špeciálnu vlastnosť, ktorá sa spúšťa po uložení kocky do voľného políčka. Hráči, podobne ako na doskách postav, dokážu vhodným umiestnením farieb a čísel na kockách získať víťazné body. Vašim zvieracím spoločníkom môže byť napríklad had, sova, medveď, ale aj imp, malý drak alebo fénix či korytnačka. Hra obsahuje aj 25 oranžovo-žltých kociek, ktoré sa používajú na boj proti monštrám. Tie už prinieslo aj prvé rozšírenie. Ďalšou novinkou, ktoré prináša toto rozšírenie, sú dvojfarebné šestené kocky. Tie, ako už ich názov napovedá, sa počítajú za obe farby a teda majú lepšie využitie. Ich nevýhoda je však to, že obsahujú len hodnoty od 1 po 4. V krabici sa nachádza aj množstvo kariet, 12 veľkých kariet bossov, 6 unikátnych, 2 kópiách. Jedna pre solovú hru a jedna pre hru viacerých hráčov. Popasovať sa tak môžete s Kyklopom, Gorgonou, Gryfom, Hydrou, Leviatanom alebo obrovskou stonožkou. Samozrejme nechýbajú tu ani prehľadové a bodovacie karty pre hráčov, aby sa ľahšie orientovali v priebehu hry a na konci si vedeli ľahšie spočítať víťazné body. Ďalšími kartičkami sú kartičky iniciatívy, ktorými si nahradíte tie z pôvodnej hry. Sú špecifické tým, že tie vyššie čísla obsahujú obrazok diablika, na ktoré sa náhodne umiestnia karty týchto diablikov, ktorým sa dostaneme neskôr. Toto je špeciálna karta, ktorá sa umiestni do balíčka kariet obchodu a určuje, kedy sa z vertuška začne ťahať len po jednej kocke. Hra rozširuje aj ponuku kariet obchodu o 36 nových kariet. Okrem nových predmetov na zbieranie sád tu nájdete aj karty zručnosti a talentov. Do hry pribudne aj nový typ kariet, tzv. Zvitkov, scrolls, ktoré po zakúpení hráčovi prinesú okamžitú jednorazovú výhodu. Ďalej sa rozširuje aj ponuka kariet presvedčení, a to presne o 13 nových kariet. K novým kartám monštier patria aj malé karty lokácií, útokov a prekážok. Pre každé monštrum si tak budete môcť náhodne nalosovať jedno z 3 dostupných kariet útokov, lokácií a prekážok. Doplnku sa dočkajú aj karty povolaní, ku každému farebnému typu tak pribudnú 2 nové varianty. Zahrať si tak budete môcť za centuriona, lovca, templára alebo pátrača. Trinástimi kartami sa vám rozšíri aj ponuka kariet príbehov, ktoré určujú, na akých pozíciách potrebujete mať určité farebné kocky, aby ste nahrali nejaké ďalšie víťazné body. Malé belase kocky slúžia ako skúsenosti, ktoré hráči získavajú za boj s príšerami. Tieto sú hre reprezentované kartami. Tie už boli predstavené v rámci prvého rozšírenia a toto rozšírenie vám pridá ďalších 23 kariet.
Boj s príšerami tvorí alternatívu k nákupu kariet z obchodu, kedy sa hráč môže radšej na miesto nákupu rozhodnúť bojovať s príšerou a získať za jej porazenie skúsenosti a ďalšie špeciálne výhody. Posledným typom kariet sú karty Findov, ktoré sme si interne preložili ako karty Diablikov. Tie sa ukladajú na karty iniciatívy a prinášajú hráčom určité obmedzenia a spomaľujú ich postup. Vďaka nim tak hráči potom musia napríklad zmieňať skúsenosti pri nákupe kariet z obchodu alebo sa im znefunkčnia zbranie, poprípade neumožňuje získať zlatky. Každý tejto karte sa však dá zbaviť pomocou žetónov charizmy alebo minutím zlatiek. Keďže nám táto veľká krabica ostala prázdna, ja vám chcem poďakovať za pozornosť a teším sa na vás pri niektorom z ďalších videí kanálu Hrad hier.